Vitajte pri dnešnej analýze. Máme tu jeden osobný vlogový záznam a ten nás vezme na druhý súťažný let poštových holubov sezóny 2025. Áno. Konkrétne to bolo 4. mája, trasa z poľského Gostyň, nejakých 190 kilometrov. A teda, ako hneď uvidíme, počasie, nebolo práve ideálne. Veru nie. Takže dnes sa vlastne ponoríme do sveta týchto pretekov, ale za okolnostiami, ktoré boli dosť dramatické. Čaká nás záznam plný napätia, očakávania a aj nečakaných zvratov. Áno, je to fascinujúce sledovať, ako sa, povedzme, stratégia a tie očakávania chovateľa stretávajú s realitou. S tou nepredvídateľnosťou počasia a samozrejme aj správania tých zvierat. Presne. Ten záznam nám dáva taký priamy pohľad na to, ako sa tam manažuje riziko, aké sú tam emócie. V tom športe, áno. Presne tak. Tak poďme na to. Nedeľa ráno, 4. mája, vlog začína. Opisom nie práve najlepších podmienok. Pršalo. Áno, predpoveď hlásila dážď a ten fakt prišiel. Je tam cítiť také napätie, že toto bude... Že to bude ťažké. Ťažký let, že buď sa podarí, alebo nie. Chovateľka nakoniec zakoušovala, teda pripravila a odovzdala 95 svojich holubov. A tu je hneď zaujímavé ten manažment rizika, ako si spomínala. Áno. Lebo ona síce vo vlogu hovorí, že svojim holubom verí, že sú zvyknuté aj na horšie podmienky. Ale zároveň cítiť obavy. Obavy zo strát v rámci celého toho oddielu, teda miestneho klubu. Rozumím. A tu ukazuje ten širší kontext. Zlé počasie neovplyvne len ju, ale proste celú súťaž pre tú oblasť. Jasné. Napriek týmto obavám holuby vypustili o 7:30 ráno. Áno. A teraz prvé prekvapenie, už okolo 9:10 začínajú prilietať prvé kusy. Fakt, tak skoro. Áno, a čo je zaujímavé, prilietajú v pekných skupinkách. Aj keď teda vidno, že sú mokré od dažďa. Ten čas príletu 190 kilometrov za menej ako 2 hodiny. Presne. To naznačuje extrémne, ale fakt extrémne rýchly let. Vo vlogu sa spomína vypočítaná rýchlosť. Okolo 1840 metrov za minútu. Neuveriteľné. To je takmer určite spôsobené silným zadným vetrom. Aha. Ale paradoxne, vieš, takýto vietor môže byť aj zradný. Najmä keď sa spojí s dažďom. Jasne, zaťaží perie. Presne. Zaťaží perie, znižuje viditeľnosť, môže narušiť termoreguláciu. Ale aj tak, napriek tomu, že boli mokré, tá rýchlosť a prílet v skupinách, to je pozoruhodné. A ešte dodáva, že do 6 minút od prvého príletu bolo doma 51 z 95 holubov, teda viac ako polovica. Wow. Takže naozaj rýchly priebeh. Vyzerá to tak prekvapivo hladký priebeh vzhľadom na to počasie. Áno. Lenže, aj keď ten rýchly návrat väčšiny vyzeral super, prišla kontrola. Kontrola prítomných holubov. A tam dráma. Čo sa stalo? Chovateľka vo vlogu zisťuje s takým rastúcim znepokojením, že chýba Lucia. Lucia. Áno, jedna z jej najlepších holubíc, tá, čo týždeň predtým skončila tretia. Veľké meno. Zjavne. Ach jaj. A práve tu sa ukazuje to silné puto a ten tlak očakávaní. Presne. Lebo strata hoci ktorého holuba je nepríjemná, jasné. Ale keď chýba šampión... Od ktorého čakáš, že priletí medzi prvými? Presne. Tak to vyvoláva oveľa väčší stres. Už to nie je len štatistika, je to o vzťahu, o obavách, o to konkrétne zviera. Čo sa mu mohlo stať? Zablúdilo, vyčerpalo sa. To napätie tam vrcholí, ona to hovorí priamo do kamery, tie svoje obavy. A presne v tej chvíli Lucia sa objavuje na prílete. Naozaj? Áno, ale vidno na nej obrovskú únavu. Má také tie charakteristicky spustené krídlá. Chúďa. Nasleduje obrovská úľava vo vlogu. Ale aký kontrast? Minulý týždeň tretia. A teraz? A teraz prilieta ako štvrtá od konca. Páni, taký zvrat, to dokonale ilustruje tú nevyspytateľnosť. Presne. Aj tí najlepší môžu mať proste zlý deň. Naraziť na nejakú lokálnu búrku, stratiť na chvíľu orientáciu, alebo len čeliť väčšej záťaži. Dôležité je, že sa vrátila, ale ten prepad vo výsledku z 3. miesta skoro nakoniec, to men počiarkuje, ako tie konkrétne okolnosti letu, možno nejaký krátky problém na trase, ovplyvnia výkon. Nie je to len o kondičke, je to aj o šťastí, o odolnosti v tej chvíli. No a konečný výsledok. Z tých 95 nasadených holubov nakoniec chýbajú len 2. Tak to je skvelé. Áno, vzhľadom na to počasie a tie počiatočné obavy je to výborný výsledok. Určite. A vlogerka na záver ešte tak reflektuje.
nad tým stresom to prežívala, hlavne kvôli Lucy. A priznáva, aké je to ťažké neviazať sa príliš citovo na tie jednotlivé holuby. Lebo každý let je riziko. Áno, táto reflexia je dôležitá. Odkrýva tú dilemu medzi tou emocionálnou investíciou, ktorá ťa často aj motivuje. Jasné. A tým pragmatizmom, ktorý musíš mať, lebo straty sú proste súčasťou tohto športu. A zaujímavé aj to jej porovnanie. Tento typ rýchleho letu s vetrom v chrbte, áno, s tými ťažšími letmi v protivetre, tie sa považujú za také selektívnejšie, lepšie preveria kvalitu holubov. Ale tento let mal za svoje výzvy. Ten dážď, tá rýchlosť. Takže co si z tohto môžeme odniesť? Bol to deň, plný napätia kvôli počasiu. Určite. Priniesol nečakane rýchly prílet väčšiny, ale aj tú osobnú drámu. So šťastným koncom pre Luciu. Našťastie. Krásne to ukazuje tú dynamiku, emócie a proste tú nevyspytateľnosť. To spojenie človeka, zvieraťa a živou. Presne tak. A možno taká otázka na zamyslenie na záver. Nakoľko sme my sami pripravení čeliť takýmto nepredvídateľným faktorom, či už je to počasie, správanie zvieraťa, nejaká technická porucha, hocičo, v oblastiach, kde niečo plánujeme a čakáme nejaké výsledky, ako vlastne balansujeme tú našu potrebu kontroly s tou nevyhnutnosťou, akceptovať neistotu. Najmä keď pracujeme so živými systémami alebo sme závislí od prírody. Zaujímavá myšlienka.